Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Chlapec rástol a mocnel na duchu a žil na púšti až do dňa, keď vystúpil pred Izrael. Z reči prepodobného Petra Damianiho. Ján je ako Eliáš, lebo tak ako Eliáš zvestuje príchod sudcu. Ján zasa sa stal predchodcom vykúpiteľa. Ale Ján je väčší než Eliáš, lebo on aj pokrstil toho, na ktorého ukázal. Ján predstavuje hranicu ľudských zásluh. Nech by bola autorita zboru apoštolov akákoľvek znešená, nech by sa viera patriarchov v poznaní Boha akokoľvek prehlbovala, a keby prorocké hlasy s veľkou silou oznamovali tajomné veci, nech by sláva mučeníkov, víťazných v dobrom boji vystúpila až do nebies, nech by cudnosť panien vzrastala z ťa výhonky kvetov, nech by ústa učiteľov rozprávali slová života. Toto všetko stojí na nižšom stupni než Ján. A žiadna ľudská cnosť, nič v živote viery, ba ani žiaden druh dokonalosti ho neprevyšuje. Lebo chválu o ňom počúvame nie na základe, hoci aj pravdivého tvrdenia z úst nejakého človeka, ale z úst toho, ktorý je sám najvyššia pravda. Svedectvo o Jánovi a jeho chválu vyslovil totiž ten, ktorého velebí a vyvyšuje všetko nebeské i pozemské tvorstvo. Áno, chvála o Jánovi pochádza od toho slova, prostredníctvom ktorého boli položené základy zeme, vďaka ktorému sa dali do pohybu hviezdy a skrze ktoré boli stvorené živly. Bezbožný rozkaz nespravodlivého Herodesa, vraha detí, vyhnal ťa z otcovského domu do neprechodnej púšte, kam ťa zaniesla tvoja matka. Tam si pánov predchodca prebýval až do času, keď si vystúpil pred Izrael, jedával si kobylky a divý med, spievajúc Bohu aleluja, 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 aleluja. Naozaj veľký zámer mal Boh s tebou, Bohu milý Ján. Veď už od detských plienok si prejavil lásku k asketickému životu. Z vôle najvyššieho si bol poslaný ohlasovať ľuďom blížiacu sa spásu v Kristovi. Preto aj my ti vyjadrujeme svoj obdiv a s láskou voláme. Raduj sa, lebo už ako dieťa si bol postrachom pre kráľa Herodesa. Raduj sa, lebo pravica najvyššieho ťa zachránila pred nečakanou smrťou. Raduj sa, voňavá rúža v púšti. Raduj sa, lebo si všetkých udivil veľkosťou tvojej askézy. Raduj sa, spoľahlivý ukazovateľ pravej cesty. Raduj sa, obdivuhodný strasta čistoty a nevinnosti. Raduj sa, dokonalý vzor evanjeliového zrieknutia sa seba. Raduj sa, ochranca mníchova ich opora. Raduj sa, osvietenie rozumu teológov. Raduj sa, lebo hriešnikom otváraš bránu Božieho milosrdenstva. Raduj sa, lebo kajúcnikom podávaš pánovo odpustenie. Raduj sa, lebo pomáhaš konať skutky hodné pokánia. Raduj sa, veľký prorok Ján, pánov predchodca, krstiteľ.